Toto je vrchol sopky. Chvíľku vidíme aj kráter. Vzadu zasnežené. V pozadí jazero Nývald, Komárie jazero. V pozadí ďalšia sopka. Na trvá si zoberieme kráter. Kráter tej sopky, na ktorej momentálne som. Dole je Mike. Ja idem určite. Bo už v robote sa mi smejú, že som v lietadle nesedel. Vzadu, ako je ten kostolík, tam za ním máme kemping.